vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán minister obrany Slovenskej republiky, vážený pán náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, vážený pán predseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, páni generáli, dámy a páni. Stretávame sa pri slávnostnej príležitosti povýšenia a vymenovania generálov ozbrojených síl Slovenskej republiky a príslušníkov československých, zahraničných alebo spojeneckých armád, ako aj domáceho odboja v rokoch 1939-1945. Prezident Slovenskej republiky, jeho excelencia pán Ivan Gašparovič, vymenúva generálov podľa článku 102, odsek 1, písmeno H Ústavy Slovenskej republiky. Menovanie generálov sa vykonáva na návrh vlády Slovenskej republiky. Prosím náčelníka vojenskej kancelárie prezidenta Slovenskej republiky, aby prečítal rozkazy prezidenta Slovenskej republiky. Personálny rozkaz prezidenta Slovenskej republiky číslo 3 zo dňa 5. mája 2014. Podľa článku 102 odsek 1 písmeno H Ústavy Slovenskej republiky a podľa paragrafu 37 zákona číslo 346 z 2005 o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky na návrh vlády Slovenskej republiky povyšujem dňom 6. mája 2014 do vojenskej hodnosti generál poručík, generál majora, inžiniera Milana Maxima, narodeného 13. apríla 1956. Personálny rozkaz prezidenta Slovenskej republiky číslo 4 zo dňa 5. mája 2014. Podľa článku 102 odsek 1 písmeno H Ústavy Slovenskej republiky a podľa paragrafu 37 v spojení s paragrafom 36 odsek 3 zákona 346 z roku 2005 o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl na návrh vlády Slovenskej republiky vymenúvam dňom 7. mája 2014 do vojenskej hodnosti brigádny generál, plukovníka inžiniera Daniela Zmeka, narodeného 24. novembra 1967.